Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník, v kapitole Ternárny operátor a level má číslo 5. Opäť si vytvoríme objekt. Tento raz tu bude objekt autor. Prvou vlastnosťou bude meno. Hodnotou bude Ben. Potom tu budeme mať aj priezvisko. Hodnotou bude Aronovič. Ben Aronovič. A dáme si tam kniha. Strom. Obesencov. Vytvoríme si funkciu. Info. Tá funkcia bude prijímať nejaký objekt. Chceme získať info o nejakom objekte a konkrétne o knihe. Ak tá kniha je poskytnutá, pretože môže byť aj autor nejakej hudby, vtedy tam tá kniha nebude. Použijeme ternárny operátor. Tak ak u toho autora nájdeme knihu, musí to byť samozrejme s bodkou, otáznik, tú knihu chceme vrátiť. Možno ste si pomysleli, že ten návrat by mohol byť aj tu. Keď to bude pravda, že kniha existuje, tak tú knihu vrátime. A ak tá kniha nebude existovať, tak vrátime toto nie je spisovateľ. Vidíme, sa objavuje chyba. Neočakávaný prvok return. Takže ten return sa nedáva tu, ale ak chceme niečo vrátiť, tak to dáme na začiatok. A return dáme preč. Stále nám ten return vadí, tak dáme preč aj stadialto. No a teraz vidíme, že chyba zmizla. Tak si môžeme zavolať alebo zistiť info o tom našom autorovi, či niečo napísal. Dúfam, že som to dal na správne miesto. Vyzerá to tak. Môžeme to spustiť a máme strom obesencov. Keby to nebol spisovateľ, tak by sa nám objavil text, toto nie je spisovateľ. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.